Rejman, dobrý večer. Je štvrtok, 9 hodín večer, 21:00. Trošku som sa musel dneska prispôsobovať, nakoľko moja kancelária je dnes obsadená. No ale som tu v tejto haciende. Môžete vidieť. Je to taká spoločenská miestnosť u nás doma. Prepáčte, nemám za sebou banér. Ale samozrejme, každý vie, že dnes je čas na to, aby sme začali technicko-informačný webinár spoločnosti Skyward Community. Čiže ešte raz vás všetkých vítam z Moravy, z Čiech, zo Slovenska, po prípade z iných štátov. Občas sa zvyknú pripojovať naši partneri, takže ešte raz dobrý večer. Dnes, ako som slúbil, budeme pokračovať v tom tých tézach, čo pán Junický robil spolu s videonahrávkami, keď mal dobrovoľnú karanténu v ekotechnoparku v Marinej Gorke. No, predtým snáď pár slov, nakoľko včera sme s ním mali mať meeting. Ja som to avizoval, že vedenie spoločnosti Skyward Community organizuje meeting s pánom Junickým a s pani Nadeždou Kosarevovou. No, žiaľ Bohu, pán Junický nebol prítomný, nebol v Minsku, mal jednu veľmi neodkladnú záležitosť. Tak sme sa len chvíľku porozprávali s generálnou rejiteľkou Global Transport Investment, GTI, s pani Nadeždou. No, dohodli sme, že začiatkom budúceho týždňa si nájdeme termín, buď pondelok alebo v útorok, že ten meeting budeme mať, nakoľko samozrejme musíme vyriešiť niektoré otázky, ktoré už keby nebola táto situácia s koronavírusom, tak sú dávno určite vyriešené. No ale snáď niekoľko vecí sme prebrali, pýtali sme sa pani Nadeždy, ako vplýva táto situácia povolebná na činnosť spoločnosti, tak ona nám povedala, že ako nebude hodnotiť tú celkovú situáciu, nakoľko ona sama je nie bieloruská, ale je ruská, takže nebude to hodnotiť. Uvidím, ako sa to všetko vyvíja. Samozrejme, už tie indície a všetky tie okolnosti, ktoré sa dejú v Bielorusku, poukazujú na to, že proste sú tam, môj osobný názor, rozumní ľudia, že si oni spravia poriadok sami a že sa príjme to najlepšie riešenie pre nich. Nie pre nás, nie pre ďalšie nejaké štáty, ale hlavne, aby správne riešenie prijali Bielorusi sami pre seba. No a čo sa týka spoločnosti, tak v určitom slova zmysle, áno, má to určite v niektorých aspektoch negatívny vplyv. Veľmi často vypadáva internet, čiže je veľmi obmedzená komunikácia. Viem, že spoločnosť Skyway, materská spoločnosť Global Transport Investment, majú dodávateľov, majú partnerov v zahraničí, čiže musí tá komunikácia byť. Vieme, že budujeme centrum Spojených arabských emirátov v Šarži, tiež proste tá komunikácia je neodlučiteľná vec. No, sú s tým ešte problémy, samozrejme to ovplyvňuje aj komunikatívnosť, činnosť firmy s partnermi. Potom taký druhý veľký problém, pani Nadežda pripomenula, že je problém s bankami, že sa v Bielorusku ustanovila nejaká komisia, ktorá rozhoduje o zahraničných investíciách, alebo lepšie povedané o nákupoch zo zahraničia. Takže táto komisia musí schvaľovať všetky prevody, všetky nákupy v zahraničí. No a toto samozrejme tú situáciu spoločnosti sťažuje, nakoľko
spoločnosť Skyway nakupuje samozrejme zahraničné výrobky, nakupuje zahraničné obrábacie stroje, rôzne špeciálne zariadenia a tak ďalej. Je to časovo, aj z časového hľadiska náročné, lebo predstaviteľ spoločnosti musí ísť do banky, musí si dohodnúť stretnutie s touto komisiou, musí tam vysvetliť, o aký nákup ide a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je taká nepríjemná vec. Ďalej sme jednali o tom príhovore pána Junického, teraz sa chystá, preklady sa urobia z tohto príhovoru. Bude sa samozrejme nahrávať, snímať a tak ďalej. Urobí sa video z tejto reči pána Junického, ako som hovoril, preloží sa do viacerých jazykov. No, konferencia o COSME, ako sme už zvyknutí, že bola v Lani, že je druhá konferencia, tá prvá bola s tým pred 20 rokmi. Tento rok bude tretia konferencia o COSME, bude sa organizovať tak ako v Lani, za tým ekotechnoparkom v Marinej Górke, bude 12. septembra v sobotu. Na budúci týždeň samozrejme budeme konkrétnejšie o tejto konferencii hovoriť. Takisto, ako sme sa dohodli, že aj ten dnes aj tá reč pána Junického nám ako vedeniu alebo spoločnosti Skyway Community bude poskytnutá predom, aby sme vedeli všetky tie preklady a všetky tie veci technické okolo toho zabezpečiť. Hovorili sme o audite, neviem, koľký z vás videli audit spoločnosti za ostrunnie technológie za rok 2019. My keď sme mali teraz meeting s top expertami, tak pán Vladimír Maslov objasnil niektoré čísla z tohto auditu. Pre nás, čo je dôležité, že naozaj tá kapitalizácia spoločnosti prebieha. Mimochodom sa objavia v anglickej verzii, lebo je urobený audit podľa štandardov Bieloruska a je urobený medzinárodný audit. A tento medzinárodný audit bude aj v angličtine. Potom samozrejme v niektorom takomto webináre sa k tomuto auditu vrátime. Ale dôležité je, že sme tam videli čísla, ktoré napríklad porí k 1.1.2018 v porovnaní s číslami k 31.12.2019, tak je tam štvornásobný nárast v hodnotách, respektíve v tom, čo spoločnosť vlastní. Takže naozaj tá kapitalizácia, výstavba spoločnosti ide tak, ako sme stále prezentovali a aj z tohto dôvodu, samozrejme, že sa plnia tie úlohy jednotlivých etáp a tie financie prichádzajú do spoločnosti, tak sa môže prechádzať z etapy na etapu. No a pokiaľ, aj to som už hovoril, že pokiaľ sa nám podaria tie dohovory, ktoré teraz vedieme s niektorými veľkými investormi, tak veľmi rýchlo sa ukončí 14. etapa a prejde sa na 15. etapu. Teraz hľadiska toho, čo sa nás týka priamo, nás podporovateľov alebo ľudí, ktorí kreditujú projekt, podporujú projekt, to, že ešte 3 dni máme diskont 1:50 a 1:90 v tom programe Startup 2021. Od 1. septembra sa ten diskont znižuje opäť o 10, čiže bude 1:80, 1:40. Čiže využite ešte tie 3 dni, oslovte tých ľudí, ktorí by eventuálne mali záujem tento veľmi
výhodný diskont využiť. Ja som aj dneska mal telefonát, že tam ľudia nakupujú 19 balíkov alebo 20 balíkov. Takže naozaj má to svoj zmysel teraz propagovať spoločnosť, teraz propagovať tie výhody, ktoré z toho v budúcnosti každý z nás bude mať. Ešte sme trošičku hovorili o formáte ako festivalu, ktorý budúci rok predpokladám, že bude. Predpokladáme všetci, že tá situácia s týmto výmyslom koronavírusu bude ustálená, bude o mnoho iná, ako je momentálne. A samozrejme, že ten formát toho ekofestivalu sa zachová, budú umožnené prejazdy, budú oddelené tie časti, ako aj boli, že tu tam rôzne stánky, bude možno skúpiť rôznu literatúru. Takže čo to ešte bolo také, presný dátum konania sa ako festivalu ešte nie je známy. Možno, keď budeme mať budúci týždeň meeting s pánom Minickým, tak sa niečo trošičku naviac dozvedáme. My sme mali tiež pondelok meeting vedenia spoločnosti z Kai World Community, kde sme preberali niektoré veci týkajúce sa situácie či už v Nigérii alebo v ďalších štátoch. Ako som už spomínal, pripravuje sa dosť veci, ktoré budú fungovať automaticky cez kabinet. Napríklad jedna z takýchto vecí, že regionálni kurátori budú mať vo svojich kabinkách prehľad o investíciách vo svojej krajine, prehľad za každý mesiac, budú tam rôzne ukazovatele, rôzne štatistiky, pripravuje sa automatický formát školení. No a nakoľko viacero spolupracovníkov, klientov našej spoločnosti sa obrátilo na mňa s jednou otázkou, že v júni som mal som prezentáciu k dividendám spoločnosti a tento webinár sa neobjavil na YouTube. Tak na základe tých požiadaviek alebo na základe tých telefonátov, ktoré som mala žiadosti, tak budúci týždeň vo štvrtok, čiže o týždeň, o 21.00 opäť si zopakujeme tú prezentáciu o dividendách, aby ste naozaj si vedeli predstaviť, ako ten systém funguje, respektíve ako to bude fungovať. No a samozrejme v tých slajdoch je aj organizácia všetkých spoločností v rámci holdingu, čiže ozrejmíme si budúci štvrtok počas tej hodinky všetky veci ohľadne dividend. Snáď netreba nejako detailnejšie sa vracať k situácii v Šarži. Chvala Bohu, tam tá výstavba pokračuje. Vo výrobnom závode v Minsku sa kompletizuje systém na prevoz tých morských kontajnerov. A zatiaľ, aj podľa slov pani Nadežty, tie práce idú podľa harmonogramu. Ešte jednu otázku, ktorá sa týka možných návštev delegácií v ekotechnoparku v Marinej Gorke alebo v Šarži. Fakticky bolo konštatované, že je to možné, samozrejme, musí to byť odôvodnené, nemôže to byť len nejaká skupina, ktorá sa chce len podívať, ale musí to byť nejaká cieľová skupina ohľadne investícií a tak ďalej, že fakticky je možné navštíviť. Ja som pozeral aj možné lety, napríklad do Dubaja, tak lety sú možné, len
Otázka je, čo potom vyplňovania tých tlačí na internete a karanténa a tak ďalej. My máme samozrejme žiadosti, alebo čakajú nás naši partneri aj vo Vietname, čakajú nás partneri v Južnej Amerike. Samozrejme, že komunikujeme s nimi, ale veľa vecí sa nedá cez Skype, cez Zoom. Potrebuje tú osobnú návštevu, osobný kontakt, sadnúť si, vysvetliť si veci. Oni tiež nás chcú vieť, že sme živí, zdraví, že viete, ako to je v takýchto biznisoch bez osobného stretnutia. Neuzatvoríte nikde biznis. Môžete si preposlať a dohodnúť sa na memorande o memorandum of understanding, o memorande o porozumení, ale to je všetko, čo maximálne môžete urobiť, čo partner je ešte ochotný podpísať, lebo tam sa vlastne obidve strany zavezujú cez nejaké dohodnuté pravidlá na spolupráci. Ale už konkrétny projekt, konkrétna tá z nášho pohľadu predprojektová príprava, tieto veci, to vyžaduje samozrejme osobné jednanie. No tak uvidíme. V septembri očakávame nejaké nové pravidlá, ale v každom prípade do Vietnamu sa bude potrebné vypraviť aj napriek tomu, že napríklad tam budeme môcť absolvovať dvojtýždňovú karanténu. No, uvidíme, aká tá situácia bude. Pre nás je dôležité z hľadiska šarži, ako som už hovoril, že práce pokračujú, začala sa výstavba kontajnerovej dopravy aj bude návesná aj závesná, kontajnerová doprava aj v Marinej Gorke. Takže máme sa na čo tešiť aj do budúcna. Snáď viac potom budúci týždeň uvidíme, na ktorý deň sa nám podarí zorganizovať meeting s pánom Junickým. Jedna vec je proste dohodnúť si čas, druhá vec, či akurát, kedy bude internet v Bielorusku. Takže uvidíme. Samozrejme, potom podám viac informácií, pokiaľ ten meeting sa uskutoční. A toľko to na úvod. Ešte by som zopakoval to, čo stále zvyknem, že každý z nás je zodpovedný za svoj život, za svoj biznis, za to, čo má, za to, čo chce mať, zodpovedný za svoju rodinu. Opakujem sa ešte raz, hľadajte informácie v rôznych médiách, aj alternatívnych samozrejme. Situácia, ktorá sa vyvíja vo svete, ja som na 100% presvedčený na tú situáciu, každý zodpovedný človek sa musí pripraviť. A príprava sa týka aj to, ako budem chrániť seba, ako budem chrániť svoju rodinu, ako zabezpečím seba, ako zabezpečím svoju rodinu. A tak ako stále hovorím, tento projekt dáva možnosť, dáva šancu pre každého z nás, aby sme tieto veci mohli zvládnuť a v kľude, v pohode, s zabezpečením prečkať tie zlé časy, ktoré, ja stále hovorím len svoj osobný názor, nechcem ho nikomu samozrejme vnucovať, ale jednoducho musíme sa pripraviť na to čo príde. A bolo by nezodpovedné z našej strany, keď niekto z nás má nejaké informácie, nehovorí o týchto informáciách a naozaj tých indícií je veľmi veľa, aj tu priamo na Slovensku, a situácia sa bude len zhoršovať, čiže nikto nebude za nás zodpovedný. Verte tomu, len my sami sme zodpovední sami za seba. To si musí každý z nás uvedomiť. Proste podľa toho prispôsobiť svoju deateľnosť, svoju činnosť, svoj prístup. Každý máme na výber. Vybrať si musíme či to pozitívne, alebo to negatívne.
Poďme sa ďalej pozrieť na tie tézy, ako som už avizoval. Minulý utorok sme sa dostali k tým aj takým zdravotným veciam, kde pán Junický hovoril o tom, že je potrebné proste sa hýbať, že je veľmi zdravý, prospešné, keď peší človek ráno a predvečerom prejde nejakých 20-30 minút, čiže urobí nejakých 10 tisíc krokov, že sa vyrovná hociakému fitnessu. A je to naozaj, naozaj pravda, lebo všetci máme tú skúsenosť, že keď sa človek nehýbe alebo málo hýbe, nemôže byť v podstate zdraví. Potom sme hovorili o tých lineárnych mestách, že budú postavené v prírode, nebudú to mesta, ktoré sú medzi asfaltovou cestou a betónom, že ľudia budú môcť bývať na rôznych miestach a tak ďalej. Potom sme hovorili to, čo pán Junický v jednom videu hovoril o tej chronológii, ako bol vývoj ľudstva z hľadiska dopravy, že to, čo sa vyvíjali mesta tak, ako sa vyvíjali, tie vzdialenosti a tak ďalej. Čiže a dospeli sme k záveru, že komunikácia v tom novom type mesta bude zabezpečená našou technológiou a tou dopravou na druhej úrovni, ktorá je bezpečná, ekologická. No okolo tých dopravných trás sa budú budovať lineárne mesta, viac menej mesta pre peších, že? Kde bude bývanie zabezpečené, že tie zastávky tej mestskej dopravy, našej dopravy budú vo vzdialenosti pol druhá kilometra, čiže prakticky do centra sa každý bude môcť dostať za 3 až 5 minút chôdze. Toto sme všetko prebrali, až sme sa dostali k tej téme ohľadne biosféry a v jednom svojom videu pán Junický hovorí, že nevyhnutne oddeliť priemysel od biosféry, lebo priemysel nevyhnutne zabíja všetko. No a viete, také úvahy veľakrát, ja som si tie jeho videá púšťal aj niekoľkokrát a sú tam naozaj hlboké myšlienky, len potrebné tie myšlienky veľakrát pochopiť a to pochopiť, keď niekedy to video prehráte alebo počúvate viackrát. Hovoril to v jednom z tých videí, že nielen my žijeme momentálne tu na Zemi a nielen pre nás je potrebné zabezpečiť kvalitný život, ale hlavne pre naše deti a pre naše vnúčata. A je to zaujímavé, že keď sa osobne rozprávam s pánom Junickým a nejak tak začíname zabrdať do tých filozofických otázok, on stále spomenie deti a vnúčata. Čiže jemu naozaj leží na srdci tá budúcnosť, lebo on hovorí, že predsa my nechceme, aby naše deti chodili v maskách, v rúškach, boli všetci chorí, aby mali problémy s vredmi a tak ďalej, že sa budú báť ísť von. Nevedno, aké kvalitné potraviny budú jesť. Čo to je za život potom? A dokonca spomenul v tom videu aj to očipovanie, a hovorí, že potom to už nebudú ľudia, ale budú to bioroboty. Viete, človek, ktorý má taký prehľad, ktorý je naozaj skutočným vizionárom, a on vyriekne aj to slovo ohľadne očipovania. Čiže naozaj v tomto kontexte my tí bežní ľudia, keď rešpektujeme pána Junického a sme presvedčení o tom, že je proste človek na svojom mieste a vie, čo robí a vie, čo hovorí, tak tieto slova naozaj nás tak bádajú alebo pobádajú k premýšľaniu. Lebo
ohľadne tej biosféry hovorí, že vlastne priemysel produkuje odpadové látky. My za celý život produkujeme odpadové látky. Celá biosféra je postavená na odpade živých mikroorganizmov. Preto to je biosféra. Ono veľakrát nestačí, keď si poviem, no však ale veď ja sa zmením a budem iný, no ale budem spotrebovať tie zdroje, tie výrobky, ktoré napríklad elektrínu, ktoré sa vyrábajú, elektráreň nebude iná. Elektráreň bude stále spalovať palivo, vypúšťať do vzdušia produkty spalovania. A z tohto hľadiska, keď človek sa tak zamýšľa nad týmito výrokmi, tak dokonca kyslík, ktorý dýchame, je odpadový produkt. Lebo je to produkt modrozelených rias, rastlín cez fytosyntézu. Je to odpad vlastne procesu tej fytosyntézy. Ale tento odpad vlastne zmenil celú planétu, pretože atmosféra sa naplnila kyslíkom a nakoľko kyslík je najsilnejšie oxidačné činidlo, no nebol by život, keby sa kyslík neobnovoval. Keby nebol, tak by nebola ozónová vrstva, ktorá nás chráni pred ultrafialovým žiarením. To sú naozaj fakty, ktoré len musíme brať, musíme potvrdiť, len nie každý z nás si uvedomuje tú súvislosť, že? To je to isté, čo som hovoril aj ohľadne na minulom webináru ohľadne CO2, že proste sú rôzne iniciatívy, ktoré obhajujú nulovú produkciu CO2 a tak ďalej a tak ďalej. No ale to predsa nie je možné. Však na svoj život, na ten proces práve tej fotosyntézy rastliny potrebujú CO2. Rastliny akoby jedli CO2 a vylučujú kyslík. Čiže niekedy tie úvahy sú naozaj nedávané do súvislosti. Ja by som radšej navrhoval, že tie krajiny, ktoré produkujú zvýšený objem CO2, aby vo zvýšenom objeme museli vysádzať zeleň. Tým pádom tá zeleň začne to CO2 likvidovať a nie proste sa dohodnúť na nejakých kvótach na CO2, ktoré sa môžu predať. No ja toľko nevyprodukujem, koľko by pridelili, tak tie kvóta predám tomu štátu, ktorý vyprodukuje viac, koľko mu bolo pridelené. To nie je riešenie. A z tohto hľadiska naozaj vidíme, že všetko tej prírode do seba veľmi logickým spôsobom zapadá. Čiže my jednak samozrejme, že tým, že teraz robíme tento projekt, že tá naša generácia robí tento projekt, myslíme na súčasnosť, ale samozrejme myslíme aj na našich potomkov a ich súčasnosť, lebo budúcnosť bude ich súčasnosťou. Čo my založíme teraz, oni to budú mať. A koronavírus to jednoznačne potvrdzuje, že už nie je čas na rôzne jalové diskusie, ale je potrebné pristúpiť k činom. Mení sa všetko okolo nás. Mení sa finančný systém. Mení sa život okolo nás. Veľa spoločností muselo zmeniť model svojho fungovania. Ja som mal dneska školenie, kde sa hovorilo, že 95% startupov skončilo. 50% startupov končí do 5 rokov. Takže táto nepredvídaná, nepredpokladaná korona situácia obmedzila veľa spoločností skrachovalo, veľa spoločností ešte skrachuje. A tie, ktoré chcú prežiť, tak radikálne menia svoje pôsobenie. Keď sa pozrite na našu spoločnosť len z tohto kontextu, že predtým sa robilo o mnoho viacej veci offline, offline konferencie, offline školenia, offline meetingy, stretnutia, VIP stretnutia a tak ďalej. Teraz to robíme obrátenie, robíme online.
Čiže museli sme prijať nejaké opatrenia, aby spoločnosť prežila. Takisto spoločnosť Skyway v Minsku prijala radikálne opatrenia, aby spoločnosť naozaj fungovala efektívne. Však reorganizáciou spoločnosti sa ušetrilo polovica výdavkov na platy. Znamená, že samozrejme, veľa ľudí muselo odísť, tí, ktorí nepochopili smerovanie spoločnosti, nepochopili tú víziu, nepochopili myšlienky pána Lipského. Nakoľko pán Junický veľmi efektívne robí svoju školu, čiže vyučia cez svoju školu tých odborníkov, cez Akadémiu Junického. A tí, ktorí proste nepochopili tú ideju, tak ako museli odísť. Tuto vidím od Gabriela jednu otázku. Sú nejaké pripravované projekty aj na Slovensku, napríklad prekladisko široký rozchod na novej hodvádnej ceste pri Košiciach a Hordonová veľkokapacitná osobná preprava z Podhoria do Tatier. Pán Gabriel, áno, jednáme o nejakých projektoch na Slovensku. Pozrite sa na situáciu na tom úseku, kde by som ja mal osobne jednať napríklad s pani Remišovou. Myslím si, že viac k tomu nie je potrebné čo povedať. Áno, toľko môžem povedať, že jednáme o projektoch, ale uvidíme, čo z toho ešte bude. Sú to veľmi reálne projekty. Takže budem vás samozrejme informovať, keď bude všetko na papier. Takže vrátim sa k týmto témam ohľadne týchto tézesov pána Junického, kde on hovorí, že Zem to je náš domov pre civilizáciu, pre ľudstvo, to je jedna miestnosť, ktoré nie sú žiadne prepášky, žiadne priečky. Aj zvláštne, že v tomto ako dome, v ktorom všetci žijeme, postavím elektráreň, vyťažím tam ropu, potom tam uložím odpad a potom postavím závod. On sa pýta, ako môžem v tomto domu bývať. A tak žijeme. Dom je jeden pre človeka aj pre celú biosféru. Že je asi 12 miliónov druhov živých mikroorganizmov a človek je jeden. Jedným z týchto druhov, ale tento druh mikroorganizmu v úvodzovkách človek môže zničiť všetko. A prvotno poschodní ľudia mysleli, keď všetky činnosti robili vonku a domysleli to, že treba technológiu vyniesť mimo svojho domu, mimo jaskyne. Dokonca po nejakých skúsenostiach ohne vyniesli voľ, lebo sa dusili kyslíčnikom oxidom uhličitým. A potom prišli na to, že riešenie môže byť komín jasný. Takže tak prežili. A technológie sa vyvíjali, rozvíjali ďalej. Zmenilo sa to všetko na priemysel, ktorý sa zdokonaluje, vyvíja. A nastane to, čo sa dialo v jaskyni prvotnopospolných ľudí. Máme rovnaké východisko ako oni. Keď oni domysleli to, že ako urobiť, že všetky tie veci, ktoré im škodili, vyniesli tak pred jaskyňu alebo za jaskyňu, tak prečo my nevieme domyslieť to isté. A pán Junický, ako hovorí ďalej, týmito problémami som začal zaoberať ešte ako študent. Potom sa zrodila u neho myšlienka všetplanetárneho dopravného prostriedku VDP. Vidíte, tu sa niečo naučíme, aspoň niektorí z nás, ktorí nevedeli, že prvotná myšlienka u neho bol ten všetplanetárny dopravný systém.
Odkiaľ sa potom zrodil strunový dopravný systém Skyway? Odkiaľ sa potom začal vyvíjať smer energetiky, uvedomenie si toho, čo je to úrodná pôda, imunitný systém, biosféry, ktorú zabíja. Mimochodom, tam hynú všetky patogény v pôde. Naučili sme sa, ako to premeniť tie bioorganizmy na humus. To sú všetky veci, ktoré spolu súvisia, tak možno, že niektorým vám už dochádza, že prečo sa spoločnosť pána Junického zaoberá aj humusom. Prispieva to k rozvoju ďalších technológií, ktoré skutočne zachránia planétu a civilizáciu. A potom samozrejme nastupuje otázka budovania tých líniových miest, o ktorých sme hovorili minulý týždeň vo štvrtok. Tu potom nastáva a prichádza úloha toho humusu na zúrodňovanie neúrodných miest na planéte, lebo my samozrejme tie líniové mesta budeme budovať aj v takých podmienkách, kde momentálne nerastie nič. Takže to sú, no z toho vyplýva samozrejme, z toho vyplývajú tie ďalšie projekty, ekodom, to vákuové sklo a ďalšie, ktoré sú v spoločnosti rozpracované. No a samozrejme, realizácia projektu Skyway prispieva k realizácii vesmírneho programu Spaceway. A to je cieľom pána Junického, lebo on hovorí, že musia byť definované rovnaké riešenia a logistika, musí sa vytvoriť sieť, ekologická dopravná sieť na planéte, ktorá vyrieši problémy dopravnej logistiky na planéte, a to je ten Transnet. Čiže systém, tak ako máme projekt Skyway, a dokonca vo White Paper, v tom bielej knihe sa môžete dočítať, kde sú milestones, čiže tie udalosti, ktoré sa budú diať do roku 2050, tam sa môžete dočítať, kedy sa začne realizácia projektu Spaceway. Čiže, no a ten dopravný systém, ktorý sa na základe logistiky, ktorý sa vytvorí, to je vlastne ten Transnet, to je tá sieť. Net je sieť. Takže zároveň je to sieť ciest, tratí, ktoré budú milióny, vybudované z miliónov strunových tratí, a vyriešíme tým aj problémy dopravnej dostupnosti na planéte. A najlepšie sa bude ľuďom žiť v lineárnych mestách, ktorých tepny sa v každom prípade zblížia s rovníkom, kde bude lineárne mesto, takzvané rovníkové mesto, ktoré bude napojené na priemysel vo vesmíre. Lebo ten prstenec, Spaceway prstenec, koľko obvod Zemegule je najväčší okolo rovníka, a tento prstenec bude vytvorený okolo rovníka. Čiže potom sa výrobky môžu prepravovať po planéte do najvzdialenejších kútov bezpečne, rýchlo, lacno, ekologicky. Samozrejme aj ľudia, keď ich bude potreba dopraviť do vesmíru na obežnú dráhu, kde je možné vytvoriť podmienky pre život ešte lepšie ako na Zemi, lebo tam je možné regulovať gravitáciu, aj možné napríklad vyrobiť ekokozmodom, kde je možné meniť zloženie plynu v atmosfére, vylepšiť ho, v prípade potreby je možné vytvoriť subtropické podmienky, kde napríklad v noci môže pršať. Časť ľudstva, to sú milióny ľudí a potom možno aj miliardy, budú môcť žiť vo vesmíre, ale vlastne stále naša domáca planéta Zem. Preto komunikácia samozrejme musí byť bezpečná, ekologická, pohodlná, lacná. Náklady na prepravu pomocou tohto systému budú nižšie ako $1,000 na tonu nákladu.
porovnaní s tým, aké sú náklady teraz, keď sa materiál vynáša na obežnú dráhu s raketami, teraz náklad na dodávku je asi 10 miliónov dolárov za tonu. Na vzdialenejšie obežné dráhy až 100 miliónov dolárov za jednu tonu. Čiže porovnajte, už keď len 10 miliónov dolárov za jednu tonu k 1000 dolárov za jednu tonu. Navyše, ak dopravíme náklad z vesmíru na planétu, ak sa bude prepravovať viac nákladu z vesmíru na planétu ako zo Zeme do vesmíru, potom je možné použiť kinetickú energiu kozmického nákladu, aj túto energiu obrazne povedané tona nákladu dodaného na Zem vo výške a potom tlmi rýchlosť pomocou elektrického pohonu, možno túto energiu získa späť rekuperáciou, potom môžeme uvažovať, ako by sme vyťažili tonu nafty čo do energetickej kapacity. Preto ak o miliardu tón nákladu pôjde na planétu viac ako odtiaľ to tam, potom nemusíme napájať tento systém vôbec, bude sám poskytovať energiu, môžeme pomocou lineárneho mesta rovníkového typu dostať toľko energie a to miliardy kilowattov a rozdávať ju po planéte, nie je potrebné nič spaľovať, žiadne elektrárne, nič na výrobu elektrickej energie. Samozrejme, otázka je, keď je stále okolo takýchto gigantických projektov je stále kardinálna otázka, politická otázka. Z tohto hľadiska určite bude musieť zohrávať svoju úlohu, budú musieť zohrávať svoje úlohy rôzne organizácie, OSN a tak ďalej. No, uvidím. No samozrejme, že týmto systémom VDP by bolo možné vyriešiť množstvo problémov, nielen miestných, ako aj lineárne mesto, klaster, dopravná dostupnosť konkrétnej osoby, aj globálne opatrenia, kompletne by sa vybudovala logistika na celej planéte pomocou inžinierskej myšlienky. Logistika bude vesmírna, naša civilizácia sa stane vesmírnou, pretože priemysel sa vyniesie do vesmíru, kde bude tiež potrebné pripravovať náklad na obežnej dráhe. Potom to tiež, bude to tiež dopravný systém. A na obežnej dráhe sa to bude ľahšie robiť, pretože je tam bezťažový stav. Samozrejme, vystáva to otázka aj konkurencie, alebo konkurenčných dopravných systémov. Budú súhlasiť? Budú sa dať presvedčiť? Budú uprednostňovať humánny dopad tejto veľkej zmeny, alebo budú uprednostňovať svoje zisky. Ťažko povedať teraz, alebo ťažko odpovedať na túto otázku, v každom prípade to nebude ľahké. Preto z tohto dôvodu musí spoločnosť získať obrovské skúsenosti s projektom Skyway. S touto strunovou dopravou na Zemi potom bude ľahšie prezentovať, presviečať na ten druhý stupeň, na vesmírny program Space. A na to, aby sme ukázali všetky výhody a aby spoločnosť mala 100% istotu, že tie systémy fungujú naozaj tak ako počítači. Preto sa musia stávať testovacie miesta. Preto sa museli postaviť Ekotechnopark Marinej Gorky. Aby sme v nejakom časovom horizonte vedeli ukázať, lebo napríklad ten Unibike, ktorý bol spustený v roku 2018 v novembri, tak ten už najazdil niekoľko tisíc hodín. Samozrejme, že nejazdí stále, že v zime sa odkvačí, zobere sa do závodu, do dielne, zreviduje sa a tak ďalej. Ale už má najazdených niekoľko tisíc kilometrov. A to potom budú, samozrejme, a všetko je zdokumentované. To budú argumenty na to, že naozaj tá technológia jazdí bezchybne.
Preto sa robí certifikácia dopravných systémov. Preto sa buduje ďalšie centrum v Šarži. Lebo spoločnosť chce mať istotu, pojemnicky chce mať istotu, že v tých podmienkach, ktoré sú v Šarži, ten systém naozaj 100% nebude fungovať. Lebo iné podmienky sú Bielorusko a iné v Šarži, Spojené kráľovstvo Emirátov. Čiže preto, keď niekedy počúvam, až ak to je 400 metrov, to človek prejde za 5 minút, čo to je za projekt. No, je to projekt ohromného významu. Videli ste iné spoločnosti, napríklad stavebné, automobilové, testujú na schvál svoje auta Arabských Emirátov? Áno, oni prispôsobia výrobu, že proste dajú, ja neviem, hrubšie sklo. Ja mám Subaru Auto, severskú verziu, verzia, ktorú Japonci vyvážajú do Švédska, vyvážajú do Fínska, do tých severských krajín, kde sú tukšie zimy. Áno, to auto má hrubšie sklo, má nejaké úpravy, ktoré sa týkajú toho, aby bolo odolnejšie voči tým klimatickým podmienkám, ale nebolo špeciálne testované vo Fínsku. To je zase ohromná výhoda pred konkurenciou, lebo iné dopravné systémy sa tam netestujú. Že? A v tom čase, keď už do tohto centra v Šarži prídu tie ďalšie spoločnosti, ktoré majú podpísané zmluvy s vládou Spojených arabských emirátov, tak naša technológia už bude postavená. My sme prvá spoločnosť, ktorá prišla do tohto parku, do tohto centra. Po nás prídu ostatné spoločnosti. Čiže my už budeme mať naozaj pozbieraných veľmi veľa skúseností. A preto budeme mať ohromnú výhodu vo všetkých arabských krajinách pred konkurenciou, keď bude vypísaný tender napríklad na nejaký dopravný systém niekde v Katari. To treba naozaj dať tieto veci do súvisu. Takže ten VDP systém, čiže to je ten všeplanetárny dopravný systém, je patrí k strunovým technológiám. Čiže viete, v tých začiatkoch, keď pán Junecký sa seriózne zaoberal týmto všeplanetárnym dopravným systémom a predstavil vládnym činiteľom, tak sa mu smial. Nikto ho neakceptoval. Respektíve väčšinu ho neakceptoval. Bolo to príliš skoro na to obdobie. Tak sa prešlo strunovým technológiám Skyway. Projektu Skyway. A základe tohto projekta dokážem, že tento systém funguje. A že strunový systém funguje, lebo tu je zakopané to šidlo. Prečo a čo musí vlastne pojemnicky dokázať? Musí jednoznačne dokázať, že strunový systém funguje, že strunová technológia funguje, a koľko aj ten systém Spaceway, alebo projekt Spaceway, a technológia je strunovou technológiou. Priebežné rozmery sú niekoľko metrov, keď porovnávame dĺžku so šírkou. Dĺžka je 40 tisíc kilometrov. Vieme, že to je trasa okolo rovníka. A šírka je niekoľko metrov. A keby sme
porovnávali 1 meter ku 10 miliónov. Je to ako pavučinka, jaká tenká je pavučina, ktorá je kilometr dlhá. V porovnaní ten kilometr s priemerom tej pavučiny. Ale pavučina môže byť stabilná, keď je natiahnutá a nie keď je stlačená. Takže celý ten VDP systém je navrhnutý tak, že v akejkoľvek fáze funguje ako napnutá sieť. Alebo ako napnutá niť. Preto je stabilná nielen dynamicky, ale aj staticky. A preto hovoríme, že je to tiež strunový systém. Čiže preto strunová doprava najprv sa buduje tu na Zemi, aby sme všeplanetárny dopravný systém mohli vybudovať na základe strunovej technológie, ktorá bude dopravovať ľudí a tovary na obežnú dráhu a späť. Takže že ten strunový systém teda umožní geokozmickú dopravu nielen na planéte, to čo je projekt Skyway, nielen vo vesmíre, ale aj medzi planétou a vesmírom. Skyway je len čas programu. Napredujem, hovorí o sebe Pajunický, postupnými krokmi od malého, od dielčieho po celkové. Teraz keď si predstavíte, že v celosti, čo ten projekt strunových technológií obnáša, tak naozaj ako projekt Skyway, dopravné systémy, Skyway na Zemi sú len naozaj maličkou časťou z toho celého projektu. Takže týmto toto významnejšie. Týmto sme uzavreli 95. posledný bod z týchto tézesov pána Junického. Ja si myslím, že nám priniesli tieto videá dosť veľa konkrétností, veľa odpovedí na naše otázky, ktoré sme posielali počas dobrovoľnej karantény pána Junického v Ekotechnoparku. Pevne verím, že všetko dopadne dobre, aj napriek tomu, že máme tú situáciu, akú momentálne máme. A že naozaj postupne projekt Skyway dosiahne takej odozvy vo svete, že sa ohromným tempom budú budovať projekty na všetkých kontinentoch. Vidím tu ešte jednu otázku od pána Košláka. Pán Solár, zúčastnite sa na tej konferencii 12. septembra Marinej Gorkej. Je možné teraz vôbec cestovať do Bieloruska, prípadne bolo by možné pozvať tam nejakých odborníkov z OSAV alebo SUH alebo z nejakých slovenských univerzít. Pán Košlák, hovoril som, že budúci týždeň budeme o tomto priamo hovoriť s pánom Junickým. Ja teraz neviem, ako sa zmení situácia v septembru ohľade lietania. Zatiaľ pre mňa z nepochopiteľných dôvodov do Bieloruska sa nemôže letieť, ani do Vietnamu sa nemôže letieť, ale do Litvy sa môže, do Číny sa môže, do Južnej Koreji sa môže, neviem, proste toto určuje u nás, aký v úvodzovkách odborník, lebo to sú úvodzovkoví odborníci, ktorí nás o tom rozhodujú. Možno niekedy v prvom týždni septembra ešte sa chystajú nejaké zmeny. Rozmyslíme si to, ak ja by som sa tam rád zúčastnil určite, aj napriek absolvovania karantény, lebo minulý rok to bolo tiež veľmi zaujímavá konferencia s zaujímavými hostiami. No uvidíme tento rok, kto bude môcť prísť. Určite vám dám potom
budúci týždeň na túto vašu otázku korektnejší odpoveď. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja by som sa vám veľmi pekne poďakoval, že ste tu strávili túto hodinku so mnou. Vidíme sa v budúci útorok o 20. hodine, kde webinár pre, kde to informačný webinár s prezentáciou, ktorú sa každým robím. Čiže prajem vám dnes ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Ešte raz vám ďakujem, že ste sa prihlásili. Prajem vám dobrú noc. Dovidenia. Majte sa pekne.